Jednu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál. Dom. Miestnosť. Oda. Oda. Bakkal da tuz var. V potravinách existuje sol. Teda v potravinách majú sol. Kúpeľňa. Baňo. Baňo. Keď máme J a predtým je N, hlavne v cudzích slovách, to niektoré písmená zmekčuje. Tak to nebude baňo, ale baňo. Baňo da kadınlar var. V kúpeľni existujú nejaké ženy. Ženy sú v kúpeľni. Bakkal. Potraviny. Obchod s potravinami. Siz bakkaldasınız. Vy ste v potravinách. Bakkal. Potraviny bakkalda. V potravinách bakkaldasınız. Ste v potravinách. Sen bakkaldasın. Ty si v potravinách. Opäť to isté. Bakal potraviny ako obchod. Bakalda v potravinách. Bakalda syn si v potravinách. Tuvalette örümcek var. Na WC existuje pavúk. Takže je pavúk na WC. WC je tuvalet. Je tam potom koncovka T, lebo to končí na neznelú spoluhlásku T. A je tam Ečko, lebo tu máme Ečko. Tuvalete. To tiež vyzerá na francúzske slovo. Edim. Som v dome. Ev dom, evde v dome, evde im, som v dome. Miestnosť doma. Alebo domu, miestnosť domu. Áno, miestnosť domu. V anglične to je ľahšie preložiť do turečtiny. Keď sa nachádza slovo za predložkou of, tak to bude v genitíve. Takže začíname domov, domom. Evin. Dom je ev, genitív evin a miestnosť je oda. A urobiť z toho privlastňovací tvar odasi. Môžeme tam pridať ešte aj člen neurčitý bir. Modrá mešita je veľmi veľká. Modrá mešita to je anglický názov, ale originálny turecký názov je mešita sultana Ahmeda. Ahmeda. Takže sultan Ahmed. Ahmed. Džami je mešita, džamisi je privlastňovanie, to je vlastne neurčitá zloženina. Toto funguje ako prítomné meno, k tomu sa nepridáva nič a tu je tá privlastňovacia koncovka. Čok, čok, big. Perfektne.